Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Gratulujem, uži si ho, dúfam, že ti bude dobre chutiť. A ľudia, nezúfajte, ale ďalší týždeň bude ďalšia súťaž o ďalší proteín. Nadražím vám palce, ďalším bolo vás okolo 30. Takže sa vidíme budúci týždeň s ďalším videom, s ďalšou súťažou. Podporte nás odberom na YouTube, dobre, pripojte sa k nám do skupiny Respower na Facebooku a buďte pozitívne naladení. Takže Palo Ščerba je človek, ktorý vyhral proteín. Gratulujem, uži si ho, dúfam, že ti bude dobre chutiť. A ľudia, nezúfajte, ale ďalší týždeň bude ďalšia súťaž o ďalší proteín. A držím vám palce, ďalším bolo vás okolo 30. Takže sa vidíme budúci týždeň s ďalším videom.